Zdravíme posluchače podcastu Koho zajímá divadlo. Naším dnešním hostem je slovenský herec Čongor Kašaj. Vítáme vás. Zdravím všetkých. Vy jste vystudoval střední průmyslovou školu. Kde se projevil váš talent? Správnejšia otázka by bola určite na spolužiakov, ktorí ma videli. Neviem, či je to talent, keď napodobňujete a parodujete svojich pedagógov a profesorov. To môže robiť ktokoľvek. Ten talent, herecký talent, myslím, sa prejaví až vtedy, keď začnete robiť na nejakej postave, nejakú inscenáciu a vlastne dostávate sa do toho, že vlastne ste niekto iný alebo nejakú inú postavu hráte. Možno teda literárnu, nereálnu. Keď sa postavíte na katedru a napodobňujete, parodujete svojich pedagógov, tak je to živý človek, z ktorého beriete len to výrazné a na základe toho urobíte karikatúru, čo je vám veľmi vďačný spôsob, ako začať možno. Ale to ešte neznamená, že bude z vás dobrý, alebo zákonite z vás musí byť herec. Takže vy ste tam parodoval a dostudoval ste tú školu. Áno. Co bylo pak? Ešte pred maturitou som dostal možnosť, vlastne prihlásil som sa do divadla, predtým ani nie na školu, na vysokú školu muzických umení a dostal som vlastne príležitosť uchádzať sa o herca, tzv. LF, ktorý je vlastne vedený ako predškolský herec. Vlastne nemá možno taký vysoký plat, ako už skončený diplomovaný herec. Dostáva možno menšie úlohy, tzv. Pane, nesú vám psaní. A neviete, čo s vami bude. Jednoducho, ako musíte sa dostať do nejakej polohy, musíte si vytvoriť nejaký okruh, alebo to možno vytvorí tá komunita, že vlastne čo s vami budú robiť. Už samozrejme, teraz preskočím trošku, ale po škole jednoducho, keď sa niekto pozrie na môj profil, je to ideálny profil pre židovského občana. Takže buď som hral farárov, katolických farárov, alebo židovských utečencov, uprchlíkov, nejakých utlačené typy. Takže... A vy jste potom vlastně pokoušel se o přijímačky na Vysokou školu muzických umění a vy jste se tam nedostal na první pokus. Bol som jeden rok, jednu sezónu v divadle. Ani som nad tým neuvažoval, že by som išiel na školu, lebo majú tam 1000 lepších než ja, na čo by som sa tam hlásil. Robil som veľmi malé úlohy a potom stredne malé úlohy, veľkú úlohu ako mladý herec. Nikto totiž nevie, že čoho ste schopní. A keď som prvýkrát išiel na VŠMU, tak mal som ešte väčší predkus než teraz. Takže hlavne kvôli SIKA-okám ma nezobrali na školu a viete, keďže je tam niekoľko stoviek ľudí, ktorí sa uchádzajú o ten prvý ročník vstúpiť na hereckú školu a na hereckú dráhu, tak vlastne tá komisia má z čoho vyberať. A vyberú si maximálne 15 ľudí, 10 až 15 ľudí a medzi nimi sa určite objaví niekto lepší, než niekto možno má zaujímavý profil, ale proste nehovorí tak pekne, ako by sme si to predstavovali. Nasadil som si rovnátka. Vyše roka som nosil rovnátka a pokúsil som sa ešte raz. A keďže nás, maďarských študentov, berú tak, že vlastne pravdepodobne skončíme buď v Komárňanskom divadle, alebo v Košickom divadle, kde sú maďarské divadlá, alebo v Maďarsku, priamo v Maďarsku, nedbajú až tak extrémne na slovenčine, na čistote slovenčiny. A v komisii bola aj naša pedagogička, profesorka, ktorá jazdila za nami z Budapešti a učila nás maďarský umelecký prednes. A ona sedela v komisii a keďže som tam bol s rovnátkami, tak povedala komisie, že kľudne ho môžete zobrať, lebo on v septembri, keď nastúpi, tak už tie rovnátka v září, keby náhodou, už tie rovnátka nebude mať. Takže
to si ožehlíme, že vlastne tie rovnátka už nebudú. Hoci už teraz skúšam zrovna s jedným mladým človekom, ktorý skončil herectvo a má rovnátka. Už tie rovnátka vyzerajú inak, nemajú lepené a tie sklenené, alebo tie plastové, ktoré vlastne nasadíte na spodnú, alebo... Sú neviditeľné. Áno, naozaj neviditeľné, ale trošku slyšiteľné. Práve, slyšiteľné. Hrať si mi až tak nedá. A tam údajne, ja som v jednom rozhovore dokonca aj hovoril, že údajne Zuzana Kronerová ma veľmi chcela na tú školu, ale vraj Martin Huba, ktorý tiež sedel v komisii, povedal, že no dobre, a čo bude hrať? A ona vraj povedala, že no všetko. A teraz, keď sa spätne pozriem na svoju kariéru, tak vlastne naozaj som zahral všetko. Naozaj už len stôl alebo stolička. Stvárniť stôl alebo stoličku som ešte nerobil možno, ale hádam aj to. Ale naozaj, akože to bola široká škála, či už na javisku alebo pred kamerou. Čiže to, že ako sa prejaví váš talent, potom samozrejme, keď už sa dostanete na tú školu. Na tú školu sa dostanete predovšetkým, alebo pravdepodobne kvôli tomu, že máte talent. Ten talent sledujú v tom, ako dokážete sa prevteliť do niekoho. Či dokážete hovoriť nahlas a súvisle nahlas, či hovoríte čisto, či rozmýšľate nad tým, čo hovoríte. Zadávajú vám jednoduché etídy, čo máte splniť alebo stvárniť na tých skúškach alebo príjimačkách, talentovkách. A z toho sa niečo sa z toho stane. A až dlhé roky potom som sa dozvedel, alebo som zistil, zistil som sám, že prečo sa páčila možná moja etída, pohybová etída na príjimačkách. Všetkým zadali vlastne svoje, alebo vlastné, ako sa to povie, zo zverokruhu. Proste tie znamenia, v ktorých ste sa narodili. Ja som sa narodil v znamení panny, tak nechceli, aby som hral pannu. Chceli, aby som hral niečo iné, tak rozmýšľali, že čo asi by som hral. Tak mal by som zahrať smolu. Neviem, či smola sa myslí, smolou sa myslí aj v češtine tá smola. Ano. Nemyslím pejoratívny, že máte smúlu, ale smola ako ze stromu myslíte? Nebo... Smola, z čoho sa robí asfalt. Jo, to je to smůla? Ne, smůla to není, ale nevím, jak se to jmenuje, ale... Ta černá horká hmota, která se vylije na cestu a vlastně dělá se z toho asfalt. Aha. Ale to se už míchá se štěrkem, jak jsem přeskočil do češtiny. Ale, no a je to smola. A jednoducho, ja som ani nevedel. Ja som nevedel toľko po slovensky, aby som vedel, že ako vyzerá tá smola. Ako by som mal hrať smolu. Nech mi vysvetlia, že čo to je tá smola. Že to je tá čierna hmota, z ktorej sa robí asfalt a robí sa vlastne cesta. A urobil som smolu. Mal som na to možno 3 minúty, kým som si vymyslel, že čo to bude, a to, že som urobil smolu takú, že má ľudský charakter a preto sa to páčilo, to som zistil až neskôr. Každý, keď zahráte berana, rybu, blížence a tak ďalej, tak vlastne moc toho, ako zahráte ten vonkajšok, že vlastne čo robí barán. Hotovo. Ale tým, že som bol neživý predmet, tak ja som musel do toho niečo dať, aby som bol zaujímavý. A tým pádom som zahral niečo, čo bude mať ľudský charakter. Takže oni vlastně vždycky, když dávají třeba, taky z toho, že ho traduje, že na damu, když někdo jde na přijímačky, takže mu tam zadají mokrý hadr. A oni lidi přemýšlejí nad tím, nebo uchazeči přemýšlejí nad tím, jak by to stvárnili. Ale je důležité do toho dát vlastně tu lidskost a nějakou jakoby duši, aby to bylo, protože nikdo nepředvede, že on mokrý hadr. Takže áno, dá do toho jako nějakou tu duši nebo nějakou tu lidskost. Musíte nejakú pridanú hodnotu do toho dať, aby ste boli mokrý, modrý hadr alebo handra. A dá se na tohleto nějak připravit? Nebo to v tom musí být právě v člověku ten talent, aby on si to dokázal takhle v té fantazii přetvořit? Takto. Vtedy, keď som ja parodoval svojich pedagógov, ja som to nechcel, ja som introvert. Ja pochádzam z malej vesničky a tam akože ja som introvert. Ja som netúžil stáť pred ľuďmi a predniesť akúkoľvek básničku alebo nejakú prózu alebo niečo, nejaký monológ. Vôbec som potom netúžil.
to, že som to urobil som to na internáte, kde sme bývali študenti mimo Košíc. Urobil som to na izbe pred svojím spolužiakom. Bol tam on jeden a pred ním som sa nehambil až tak. Ale on zavolal ostatných spolužiakov, že poďte sa na to pozrieť, ukážte urobte ešte raz čongor. Tak samozrejme zrazu všetci sa bavili na tom ohromne, že Ježišmaria, to je aké vtipné, aké je to dobré. A postupne akože zavolali celú chodbu, kde bývali aj, to bolo ešte v prvom ročníku. A zavolali ostatní, že poďte všetci sa pozrieť zo všetkých izieb. A dostalo sa to do takého extrému, že predtým, ako nás pustili na vianočné prázdniny v decembri, v prosinci, tak majú kvízové otázky, že ako sa povie. Môžete to tam dať do podcastu. Ale to je pro mě v angličtině, takže to asi budou vědět, ale hezky to překládáte. Tak vlastne to sa uskutočnilo nejaké spoločné stretnutie so všetkými ročníkmi, takže 1 až 4. A v každom ročníku bolo 5 tried, myslím, A, B, C, D, E. Tak to bolo viac ako 100-150 študentov a v jedálni všetci sedeli tam a ako zlatý klinec programu, že vlastne ideme sa rozlúčiť, tak vystúpi aj Čongor Kašej, trošku sparoduje našich pedagógov. Ale to som ja nedostal akože do mailu, že vlastne o týždeň toto bude. To vtedy to niekoho napadlo. A to je to najhoršie, čo môže sa vám stať ako introvertovi, že len tak z pagruky poďte, improvizujte. Veď prečo nie? Veď ste to už robili. Lenže keď robíte pred svojimi spolužiakmi, ktorí vás už nejako poznajú, alebo pred menšou skupinou, je to niečo iné, ako robiť to pred triedou, alebo pred úplne inými cudzími ľuďmi. Dokonca tam stoja aj vychovávateľia, ktorí sa o nás starajú, dospelí ľudia, ktorí to sledujú. A vy máte 15 rokov, introvert, 15-ročný introvert z dedinky. No nie je to úplne ľahké, ale keďže to je to asi to najťažšie, čo musíte. Akože dostanete nejakú tému a do 3 minút zimprovizujte nejakú situáciu. A keďže som vlastne prešiel asi touto ťažkou, zablatenou cestou do tej školy, tak vlastne už to nejak ako asi vám to mozog už nejak akože cinkne niečo v mozgu, že vlastne čo by ste asi robili, keď máte na to 3 minúty a musíte si vymyslieť nejakú etidu. A jak teda přišla ta nabídka do toho divadla vlastně na té škole, ještě předtím, než jste nastoupil na tu vysokou školu, jak teda přišla ta nabídka, že si vás někdo nebo byl nějaký konkurs? To som ja prihlášku, že vlastne, že chcel by som sa stať akože členom toho súboru a samozrejme urobia také isté menšie talentovky v tom danom divadle a potom vám pošlu písomné vyrozumenie, že či ste uspel alebo neúspel. A vy jste vlastně dostával menší role, pak středně větší role, takže vy jste na tu školu vlastně ani nemusel jít. Možná byste se uchytil i bez té školy, nebo proč jste rozhodl jít na tu školu? Dotlačili ma k tomu tí, ktorí sa už zo školy vrátili medzi tým. Že prečo sa neprihlásiš? Prečo? Choďte na školu. A zrazu ich sledujete, ako hrajú a vidíte ten rozdiel, že áno, zakladá ľudia, ktorí zakladali to divadlo, neviem, v 60. rokoch minulého storočia a zakladali to ako amatéri alebo ochotníci, tak už hrajú úplne inak ako tí mladí, ktorí sa práve majú teraz 25-26 rokov a práve sa vrátili zo školy a zrazu akože ako sa tvária, ako intonujú, ako hrajú, ako premýšľajú nad tou rolou, že ten rozdiel je tam vidno. A možno som sa poddal asi tomu tlaku, skôr ako introvert poddáte sa nejakému tlaku, samozrejme, že dobre, tak dám tú prihlášku. Ale ako bol som si 100% istý, keď som išiel prvýkrát, že neexistuje, aby ma zobrali, veď prečo by zobrali práve mňa. Je pravda, že keď som dostal väčšiu rolu v tom divadle, tak k tomu som potreboval človeka, ktorý ma vôbec nepoznal. Prišiel z Ukrajiny, z Užhorodu, režisér, tam žijú tiež Maďari, a prišiel režírovať do divadla, do Košíc a nepoznal vôbec súbor. Len sa rozhodol, že túto rolu by mohol hrať Čongor. A tak som sa dostal k tomu, že nakoniec išli sme s tou hrou, je to Brouk v hlavě. Asi to poznáte. A
ja som hral toho Kamila Šandobíza, ktorý nemá a je to veľmi, veľmi vďačná rola. A dokonca na festivale v Maďarsku, čo je festival vlastne mimo maďarských oblastných maďarských divadiel, či už z Rumunska, zo Slovenska, Chorvátska, alebo aj z Rakúska, alebo neviem, dokonca možno aj v Izraeli je nejaká maďarské divadlo, možno, ja neviem, a zo Slovenska. Tak vlastne medzi tými súbormi som získal cenu za najlepší herecký výkon vo vedlejšej úlohe. Mm-hmm. Čo ma absolútne šokovalo, lebo väčšinu tie role dostávajú Hamletovi a Macbeth, Othello a Iago a takéto postavy. A nie nejaký ktorý nevie ani normálne rozprávať. Takže od toho momentu... A vlastne, počkajte, áno, to bolo... Je pravda, že vo februári, alebo tak, bola premiéra. Mm-hmm. O niekoľko týždňov boli prijímačky na školu, kde ma prijali na Vysokú školu muzických umení. A následne vlastne v lete bolo, alebo v júni, v červnu, bol ten festival, kde som získal tú cenu. Mm-hmm. Že vlastne už to bolo také, že asi sa tam asi sa už oplatí ísť tomu Čongorovi na Vysokú školu, keď už dostane aj nejakú cenu na medzinárodnom festivale. To je pravda. A vy, když jste teda byl před tou komisí, tak vy jste zmínil, že tam byla jistá jazyková bariéra. A na té škole, vy máte maďarský kořeny, ano. Takže jak to třeba bylo na té škole? Jak jste to zvládal vlastně s tím jazykem? Pak jste se teda naučil nebo pochopil skvástěj? Veľmi rád spomeniem to meno. Volá sa Ludmila Macháčová, ktorá je psychologička a učí aj retoriku, aj javiskovú reč, alebo hlasovú a rečovú techniku. A asi som taký plastický, alebo taký jednoduchý typ pre psychológa, povedzme, možno aj pre nejaký hypnotizéra, že proste jednoducho ona vedela, že čo mi má povedať a čo má povedať ostatným mojim spolužiakom, aby to začalo spolu fungovať. Lebo kým sa vám slovenskí spolužiaci vďaka tomu, že nesprávne skloňujete a vylezú z vás nejaké hovadiny, ktoré sú smiešné a jednoducho oni vedia, že čo chcete povedať, ale tým, že ste to povedali inak, tak je to smiešné. Tak namiesto toho výsmechu by vám mali pomáhať a opraviť vás. Ak toto dosiahnete, že vlastne už nebudete vlastne objekt výsmechu vďaka tomu, že nevyslovujete tak, ako máte, ale ostatní vám pomôžu. A asi mám taký ten dar, že vlastne ja som rád poslúchal vždycky a veľa vecí som si zapamätal. Že nebol pre mňa problém zapamätať si tie veci a takto som sa vzdelával. Vďaka aj svojmu pričineniu, aj vďaka ostatním. Ono se právě říká, že talent je určitá část úspěchu, ale že třeba ten, kdo se chce věnovat herectví, tak vlastně tam je píle, je tam velká pracovitost na tom, takže dá se třeba ten talent nějak vybrousit nebo naučit se to? Dá se naučit herectví? Herectví se dá naučit, ano. Talent sa nenaučíte. Talent buď dostanete, alebo nedostanete. A když třeba někdo nemá zase takový talent, ale zase je to dříč, pracuje na sobě, môže dosiahnuť. Áno, jasne. To je ako v každom odvetví. Ja si myslím, že každý z nás pozná nejakého športovca, trebárs, ktorý, povedzme tenisti, že je niekoľko stoviek dobrých, alebo povedzme nie stovky, ale niekoľko desiatok vynikajúcich tenistov, ale Grand Slam nevyhrá každý. To je pravda. Jednoducho. Možno sa dostane do finále, do semifinále, ale nevyhrá ten Grand Slam. Napriek tomu, že je fantastický tenista. Novak Djokovic určite drie na tom neskutočne veľa. A vidíte na ňom, že vlastne dbá o svoje zdravie. To je veľmi dôležité, aby herec sa dbá o svoje zdravie. Či už je to strava alebo kondícia. Kondícia je tiež veľmi dobrá vec, ak máte kondíciu. To si človek len myslí, že veď to len odrozprávam, naučím sa ten text, ale musíte si uvedomiť, že najviac energie zožerie mozog.
Ani nie svaly, ale nie telo, ale mozog. A jak vy se udržíte v kondici, nebo co vy děláte? Nič, už nie. Už som po 50. Jak to jste dělal? Ja už som rád, že žijem. Už som rád, že ma zamestnávajú. Já jsem právě někde četla s vámi rozhovor, že jste říkal, že jak jste dostal v Národním divadle roli vodníka, že tam jste jako do půlky těla nahatý, takže jste si říkal, tak to musíte držet dietu, tak právě jste držel nějakou dietu, staral jste se o svoji životosprávu. Áno. Nenazval by som, že držal som dietu. Dieta je vlastne dieta. Máte upravený jedálníček, takže ako není to priamo, že dieta, ale proste akože je to upravené. Lebo takisto, keď chcete ísť do fitka a vlastne urobiť si nejakú telesnú konštrukciu dobrú, tak to neznamená, že budete tam od rána do večera. Jednoducho to je tiež 20% cvičenie a 80% strava a vlastne životospráva. Dostatočný spánok. Akože viac menej bez alkoholu a tak, že vlastne jednoducho je to iné. A hľadujete. Ale ono to je vlastně důležitý, aby ten herec to takhle dodržoval kvůli nějaký duševní hygieně. Když vy třeba máte osobní zkušenost s tím, že jste se do nějaké postavy dostal tak moc a potřeboval jste se třeba od ní odprostit, třeba, že byla nějaká jako psychicky náročná. A pomáha vám to třeba? Bohužiaľ, ešte som nedostal takú rolu. Ešte som nedostal takú rolu. Všetky boli jednoduché. Neviem, ako sa vyrovnával, povedzme, Dustin Hoffman, keď robil Rainmana, nakoľko sa musel odosobňovať potom, keď už to nerobil, ale je to film, takže vy netočíte každý deň, máte týždňovú pauzu podľa toho, že aké majú dispozície aj iní herci alebo štáb. Jednoducho netočíte kontinuálne, točíte halabala, jednu scénu tú, druhú scénu, teda jeden deň tu a druhý deň niečo úplne iné. Takže s divadelnou rolou to môže byť iné, lebo tam skúšate, máte možno aj dvojmesačný skúšobný proces a keď je to nejaká ťažká úloha, povedzme, teraz spomeňme Hamleta, alebo tieto ťažké úlohy, tak áno, akože tam je šanca, že sa dostane človek do toho tak hlboko, že môže to byť problém pre ňo. Alebo zoberme si Zločin a trest Raskolníkov. Že vlastne akože to je rozprúplná alebo rozpoltená osobnosť. Jednoducho ten človek nevie úplne, že kam patrí, čo chce urobiť a vy s ním musíte alebo aspoň sa pokúsiť rozmýšľať v tom kontexte. Tá telesná inak ako samozrejme človek je pohodlný a herec je ešte viac pohodlnejší. Ale nemusí, akože nie je to nevyhnutné, aby ste mali fantastickú kondíciu. Niekto na tom bazíruje, samozrejme. Belmondo bol rád, keď svoje kaskadérske kúsky mohol on sám robiť a nemusel ho nahradiť kaskadér. Oni sa v tom vyžívajú. Aj Tom Cruise napríklad. A bude behať, kým bude vládať a bude šprintovať v tých filmoch niekoľko záberov za sebou. Jednoducho je to už pre neho prestíž, že vlastne on sám si to urobí a nie niekto iný. Myslíte, že režiséři se na to koukají, jak ten herec vypadá? Že tolik nehodnotí ten talent, nebo to, že by se jim třeba ten člověk typově hodil na tu roli, ale třeba má jako o pár kilo víc. Myslíte, že tak jako na to koukají teda? Určite režiséri v prvom momente si vyberajú podľa typu. Možno vytipujú troch a z tých troch s tými tromi hercami začnú pracovať a ten, ktorý bude možno najplastickejší alebo najlepšie reagovať na nejaké vonkajšie podnety, tak toho si vyberú, lebo ten režisér tiež chce to najlepšie, lebo chce to najlepšie natočiť a keď sa vám to podarí natočiť dobre, tak vlastne už sa to neskazí. Jednoducho už nemôžem ani horšie natočiť, musíme si pomáhať, ale ani lepšie. Jednoducho ten David Wiener zostane taký, aký je.
v tej chvíli, keď to točíte, tak snažíte sa čo najlepšie. Ale potom o 20, o 30 rokov, keď si to pozriete niekedy tak, sakra, tam by som mohol urobiť ešte toto, tam by sa dalo urobiť ešte toto, keby som to dopredu vedel. Ale nedá sa to. Ale právě, když mají jakoby dva, co jsou takový jakoby plastičtí a dá se s nima dobře pracovat, a třeba jeden má o 5 kilo víc než ten druhý, takže myslíte, že i na to hledí režisér, takže každý by si měl udržovat v té kondici a dbát o to, jak vypadá? To už je individuálne. Lebo to je individuálne aj od herca, aj od režiséra. Lebo môže mať o 5-10 kg viac ten herec. Keď si ten režisér v tej koncepcii dokáže predstaviť, že OK, tak tá Júlia, ak bude takto vyzerať tá Júlia, tak vlastne nemusí vyzerať tak dobre ten Rómeo, že môžeme upustiť od nejakých dekoratívnych, akože od dekoratívnej krásy v tejto chvíli. Môže vyzerať nejak. Dokonca ja som hral Rómea. Ale Júlia vyzerala inak. Akože, než to máme akože v mysli, akože predstavím, že taká naivná 14-15 ročná tak tam dievčina. Je to hodně o tom, jako, aby vypadala tak jako i vizuálně. Ale my jsme teďkom odbočili a vy jste vlastně po té škole hrál na Slovensku a pak jste přišel do Prahy. A mně se strašně líbila vaše citace. Jsem první Maďar v činohře Zlaté kapličky. Jak to vzniklo, tady ta spolupráce s Národním divadlem? No, to už je dlhšia genéza. To siaha až do roku 2009, kde môj spolužiak, ktorý ukončil so mnou herectvo, ale tomu nevenoval sa tomu, inklinoval k pohybu. A už odišiel do Belgicka, myslím, do skupiny Van de Kejbusa. Neviem, koľkí respondenti alebo koľkí poslucháči poznajú tú skupinu. A tam začal robiť, tam sa spoznal so svojou tedajšou ženou, ktorá je Grékyňa, a založili si vlastnú školu. Tu párkrát režírovali so skupinou DOT 504. To sú tanečníci, produkciu vedú akože samostatne, že vlastne súkromná produkcia. A pozval ma do jedného predstavenia v roku 2009. To predstavenie sa volalo 100 Wounded Tears. Nemalo to iný názov. Keďže sme očakávali, že budeme chodiť po Európe a nebudeme musieť hľadať nejaký český ekvivalent, že to bude 100 zranených slzí. A bolo to veľmi... Je to fyzické divadlo so 6 tanečníkmi plus ja ako herec. Keďže aj ja som chodil s ním ešte vtedy počas školy na rôzne tanečné workshopy, tréningy, mňa tiež bavil tanec. Raz som sa aj vyjadril k tomu, že ja by som ani nepotreboval slovo na javisku, že by som dokázal vyjadriť všetko gestom a pohybom. Nemyslím pantomimu, ale tú alternatívnu stránku, ten scénický pohyb. Tak ma pozval do tej inscenácie, urobili sme asi 75 repríz, vyhrali sme hlavnú cenu na Fringe festivale v Edinburgu, pochodili sme Cyprus, Miláno, Polsko, kde všade sme ešte boli. A iné mesta. A to predstavenie videlo duo Skútr, ktorí sú momentálne riaditeľmi činohry Národného divadla. A začal som s nimi spolupracovať. Prvá spolupráca bola Quasimodo v divadle Hibernia, to bol muzikál. Áno, je to veľké plus, keď viete aj spievať, alebo trošku máte nejaký hudobný sluch, lebo čím širšie je váš diapazón, tým lepšie. Ja som sa chcel naučiť napríklad, ako náhle som prišiel do Bratislavy, hľadal som kurz stepu, že sa naučím stepovať. Proste ja ako dieťa ešte na čierno-bielej televízii som videl Freda Astera a Ginger Rogers ako stepujú, alebo Janea Kellyho a jednoducho proste mňa fascinoval ten rytmický pohyb, čo všetko sa dá s chodidlami a s nohami urobiť, a mňa toto fascinovalo. Ja som sa chcel naučiť stepovať. Ale z ročníku napríklad bol som jediný, ktorý to chcel. Ale pre mňa akože nedá sa to využiť. Často nie je to spoločenský tanec alebo taký druh tanca, ktorý je veľmi populárny. Čiže naozaj špecifický druh,
nedá sa to všade využiť. Využil som to naozaj málo, naozaj asi 3-4 krát pri nejakých príležitostiach. V jednom predstavení potom nám napísal jednu detskú pesničku pre dvoch ako duet náš už nebohý skladateľ z Radošinského naivného divadla Janko Melkovič a napísal to tak, aby sme na to mohli stepovať. Že vyslovene to napísal tak, aby to bolo stepové číslo, že pre deti to bude veľmi, veľmi atraktívne. Keď už spievate, mal som napríklad veľké šťastie, že nie len muzikálový spev, ale keď sme robili Rocky Horror Show, muzikálovú verziu, tak to nie je ten kantilénový muzikálový spev, ale je to rockový spev. Takže mali sme inštruktora a korepetítora, ktorý sa venuje rockovému spevu. Zrazu som zistil, že aký je rozdiel medzi muzikálovým, klasickým muzikálovým spevom a rockovým spevom. Že naozaj je veľmi, veľmi dobré, keď sa už obklopíte takými ľuďmi, ktorí vás môžu posúvať dopredu. Neviem, či sa to dá hneď na začiatku, lebo ku mne sa to dostalo už na základe toho, že niečo videli ľudia, do niečoho ma chceli obsadiť a k tomu vlastne prišiel do toho projektu taký a taký človek, ktorý vás už následne posúva. Je veľmi dobré uspieť na tých talentovkách, čokoľvek už dostanete. Či už to bude malá rola v nejakom seriáli, či už to bude malá rola v divadle, traduje sa, že nie je malej roli, len malého herca. Jednoducho aj z malej role sa dá urobiť vlastne takú, že áno, mal som malé role a viem, že si to ľudia pamätajú. Mm-hmm. No, to je třeba zajímavý. Jak vy třeba pracujete na roli, když dostanete nějakou roli? Jak vy s ní jako jdete, nebo jak se s ní zbližujete, abyste vlastně třeba i z malé role udělal tu velkou? Premýšľam nad tým, je to napísané, takže ten človek žije v nejakých podmienkách. A tam máte už tie podmienky napísané. Či žije v rodine, či žije samostatne, či je to král, sluha, kráľovná, princezna a tak ďalej. Máte nejaké postavenie v hierarchii a naozaj svet nás obohacuje toľkými vecami, či už sú to seriály, filmy, divadlá, že vlastne vidíte, že vlastne keď sa zameráte na jednu postavu, kvôli tomu nechoďte do divadla, lebo unikne vám niečo, ale keď je to film alebo seriál a môžete si to pozrieť ešte raz, tak vlastne môžete sa pozrieť, vytipovať si jedného človeka, že vlastne ako sa správa, na akej spoločenskej úrovni je ten človek. Či je to vedec, homlesák a tak ďalej. Že vlastne už na týchto intenciách. A vlastne ako sa hovorí, téma leží vždycky na ulici. Len ju treba akože pozbierať. A ľudia sú všade. Aj teraz, ako som išiel električkou, tak vlastne som obklopený ľuďmi. Každý je nejako oblečený, každý má niečo na sebe a mňa vždy bavilo vlastne lustrovať tých ľudí. Urobiť si nejakú krátku charakteristiku. Podľa toho, že čo má na sebe a ako sa správa a ako vyzerá. A zaradiť ho niekde, že vlastne aký typ človeka asi to je. A to si len vlastne ukradnete do svojej postavy a natiahnete to na seba ako nejaký overall. Hodně herců se třeba inspiruje vlastně svými kamarády, rodinou a tak a vlastně potom vlastně z toho čerpají. Takže vy si taky takhle vlastně ty věci skenujete a ukládáte si je. Určite. A pak třeba si vzpomenete na to. Najlepšie je hrať napríklad Lucifera v Čertví proč. Lebo Lucifera nikto ešte nevidel takého. Nikto ho nevidel stelesneného, s rohami a takto. Takže keď ste nábožensky založený človek, tak vlastne toho Lucifera môžete vidieť kdekoľvek, v čomkoľvek a v komkoľvek. Ale rozprávková podoba vám umožní vlastne robiť čokoľvek. Môžete byť trošku úchylní, môžete byť trošku, vy máte dobrý výraz na to vynikajúce, že jízlivý, môžete byť nad vecou, môžete byť ironický, môžete byť milí a varírovať tieto veci, lebo nie je to skutočný človek.
Takisto ako vodník, že vlastne v tom vodníkovi, čo aj dnes večer hrám, tak je niečo, je to jediná neľudská postava v tej kytici. Ak si zoberiete celú sbírku, tak vlastně ten vodník je jediný neľudský tvor tam. A když jste vlastně třeba studoval tu roli vodníka, jak jste teda k němu přistupoval, abyste si ho tak, stejně tak jako třeba jste hrál to Lucifera v Čert ví proč, nebo jak jste mu jako vdechl ten život? Protože někdo ho známe, že někdo si ho představujeme vlastně z těch básní, z té poezie, tak jak vy jste si to vlastně tak jako tady tu roli vzal? Áno, a ja som videl filmovú verziu predtým, keďže u nás kytice na Slovensku nie sú tak preferované, keďže nie je to povinné učivo ako u vás, a pre vás je to ako kultúrna ikona alebo nejaký kultúrny klenot alebo literárny klenot, tak u nás to tak nie je. U nás je to Morho alebo Čenkovej deti alebo iné Jánošík a im podobné veci. Vo veľkej miere som sa nechal viesť, že ako to chcú vidieť Skutry, Kukučka a Trpišovský. Že ako to chcú vidieť. Lebo vedeli, keďže videli to predstavenie 100 Wounded Tears, kde vlastne ukázal som naozaj takmer všetko som ukázal. Akože celý svoj, akože mohli si vyberať, že či chcú spev, telo, herectvo, humor alebo čokoľvek, že vlastne naozaj som tam ukázal širokú paletu ako herec. A tým, že som bol ešte aj využitý ako pohybovo zdatný herec, tak oni sa spoliehali na to, že vlastne ten vodník tam môže niečo navyše urobiť, aby bol zaujímavejší, aby nebol len textovo zaujímavý alebo nejakým výzorom, ale niečo živočišné, niečo neľudské, nechcem povedať nadľudské, lebo práve, že podvodné. Unterwassermann. Podvodné. Aby ukázal niečo podvodné. Doslova. Tak toto vznikalo a ja rád ponúkam. Niekedy je to na škodu, lebo keď ponúkate a potom vás starší herci povie, nerob to, lebo ti to zostane. Že ponúkate, lebo chcete byť zaujímavé, každý chce zaujať. Keď herectvo robí pre niečo iné ako preto, aby zaujal, aby bol známy a slávny, tak ten klame. Každý z nás chce byť slávny. Preto chcete byť hercom, lebo herec je slávny. Tak ako Brad Pitt alebo Christina Ricci. A jak to máte vy třeba? Vy teda jste jako řekl, že rád nabízíte, ukazujete, ale někteří herci se třeba nechají, jakoby, že jim to ukáže ten režisér a pak to kopírujou. Což, jo, je to taky jako v tom oboru? Co je výhodnější? Ten režisér by to nemal robiť a priori. Mal by to vedieť vysvetliť. Už to nevydrží, tak to radšej ukáže. Mal by to vedieť vysvetliť. Aha. Lebo nevidel som ešte režiséra dobre hrať. to je strašne komické, keď vám chce ukážať režisér. A sú lepší tí, ktorí povedia, že nechcem vám to predhrávať, lebo aj hrám mizerne, ale takto si to približne predstavujem. Niekedy to potreba. Aj v Čert ví proč bola jedna veta, ktorú Roman Vávra jednoducho si chcel nejak presne predstaviť a to, čo som mu ponúkal, alebo tie variácie, ktoré som dal, neboli dostačujúce. Tak som ho nechal, nech mi to predvedie a ukáže, že ako si to asi predstavuje. Niekedy to pomôže. Niekedy je to lepšie. Nechať na to režiséra, ale samozrejme je to spolupráca, je to kolektívna práca. Vždycky. Režisér by mal akceptovať niektoré veci, čo ponúkne herec, a herec by mal akceptovať to, čo ponúka alebo chce režisér. On je toho autorom, ten herec nikdy sám seba nevidí. Ale neodporúčam samozrejme naštudovať si veci pred zrkadlom. Pre Boha to nerobte. Nikto, prosím vás, nerobte to. Proč? Lebo chytíte nejaké nánosy, nejaké takzvané pozerstvo a začnete akože už hrať všetko tak, že vlastne viem, že takto vyzerám dobre, takže takto sa budem ukazovať. Lebo vidíte v zrkadle, ako vyzeráte pri tom. Je to lepšie. Mne pomôže veľmi nahrávka. Keď už je, povedzme, tá inscenácia hotová, bohužiaľ už je hotová, takže nemôžem teda
To, čo by som vylepšil, už bohužiaľ ten premiérový divák alebo diváci, ktorí prídu na prvé reprízy, už to nedostanú. Mňa to neskutočne mrzí. A štve, že vlastne, sakra, tam som tak málo, tam by som mohol urobiť oveľa výraznejšie toto, veď akože tam, kde stojí napríklad tá kamera, ktorá to sníma, to javisko, vidím sám, že Ježišmaria, keď tam sedí divák, tak ten už z toho nič nemá, lebo vlastne som taký úsporný na tom javisku, že vlastne, že kde si môžem dovoliť viac dávať. Takže myslíte, že je dobrý vlastně, že mnoho herců neradi na sebe koukají, nebo aspoň to říkají, že neradi na sebe se dívají, na nějaký videozáznamy v televizi a tak. Takže myslíte, že je dobrý se na sebe dívat a učit se vlastně z těch chyb a říct si to? Určite. Netvrdím, že rád sa na seba pozerám, že by som to vyslovene vyhľadával, že Ježišmaria, tak akože... Tak kde už tam budú. Áno, o chvíľu tam budem a fantastický som a vlastne môžem kľudne akože sa najesť, lebo áno, môžem ísť kľudne do postele, lebo bol som fantastický. Mne práve naopak pomáha v tom, že vlastne kde to ešte môžem vylepšiť. Nie je to v tom zmysle, že by som sa v sebe vyžíval, lebo nie je to... Ja som tak pochopila, aby si to mohol opraviť. Nikdy to nie je také, že vlastne je to fantastické a už by som na tom nič nemenil. Je veľmi dobré byť nespokojný, ja si myslím, lebo inak vás už nemá čo posúvať. Keby sme sa stali každý po určitej dobe dokonalým hercom, čo nás má posúvať ďalej? Akože my sa chceme, našou snahou je odstrániť vlastne tie nedostatky, aby sme mohli byť stále dokonalejší a dokonalejší. Je to nekonečná cesta. Ale ako vyvíjať snahu o tú dokonalosť je dobré. A jak vy na sobě ještě teďkom pracujete? Takže krom toho, když třeba něco naskoušíte, odehrajete to, podíváte si, řeknete si, no, tak tady můžu třeba přidat, tady ubrat a tohleto. A pracujete na sobě ještě nějak? Jakoby po herecký stránce, takhle to myslím. Už po 50-ke už asi nie. Asi... Je pravda, že áno, patrím medzi tých šťastnejších, ktorí dostávali príležitosti a veľmi dobré príležitosti. A veľa rôznorodých. Že vlastne ja som hral aj v pohybovo-tanečnom predstavení, aj vo filme, aj v rozprávke, aj v dráme. Urobili sme aj Hamleta napríklad v Národnom, že som robil aj komédie, aj drámu. Vyskúšal som rôzne divadlá, kde som mohol hrať v muzikáli alebo práve cestovateľské divadlo, kde je vlastne sám si balíte kostým a čo si nepobalíte, tak to nemáte. Čo si nepripravíte ako rekvizity alebo kostýmy, to nemáte. Aj to bolo pre mňa veľké plus, že som začal v takomto divadle. Že vlastne sám som sa musel postarať o svoje veci, lebo keď som ich nemal, alebo keby som ich nemal, tak jednoducho ja sa ochudobním na javisku, lebo to nemám. Ako to mám zahrať? Musím si nejakú náhradu vymyslieť. Môžete si to vyskúšať, že schválne si necháte niečo vonku a vlastne tak ako budem teraz improvizovať. Ale ako aj to som si už vyskúšal, že hral som v takom divadle, kde vlastne takú inscenáciu, kde bola istá časť, že improvizovaná a museli sme sa chytať traja na seba, že ako to dopadne. Ja nikdy nemám rád, keď divadlo, alebo keď inscenácia nedosiahne tú katarziu v ten večer. Ale jednoducho musím si pripustiť, že aj ja som len človek, aj moji kolegovia sú ľudia a aj divák je len človek. Že vlastne nedá sa to niekedy, ale za to, keď sa to stane, tá katarzia, keď je to spoločné také, ja si myslím, že to sme zažili na verejnej generálke Kytíc, keď vlastne samozrejme všetci išli s očakávaním. V Národnom divadle zinscenujú Kytice. Tak aké to bude? A idú s obrovským očakávaním. A po prvej polovici bol tak burlivý potlesk, tam sa pomaličky zaťahuje opona za nejakého spevu. A neuveriteľne burlivý potlesk. Ja som nevedel, že to nie je zvykom v Národnom divadle. Ja som bol tam prvýkrát, ale ostatní hovorí, že decka, slyšíte to? Decka, ako cez tú oponu, že slyšíte to, decka, slyšíte to? A
A samozrejme už sa to rozkliklo, že je to fantastické. A vlastne už na druhú polovicu už prišli tí diváci s tým, že vlastne už sa nám páčila aj prvá polovica. Tak potešte nás aj druhou polovicou. A tá druhá polovica tiež nesklame. A ja si myslím, že toto je, neviem, nakoľko býva zvykom, hádam, raz sme nemali standing ovation na Kytici, len preto, lebo bola zmena. Na miesto Mariši sme mali hrať. A diváci prišli na Marišu a možno niektorí už videli Kytice a už ich to tak nebralo. Tak vtedy sme nemali standing ovation, ale väčšinou je to tak silne a tak krásne urobené. A dokonca, veď konec koncov sme dostali aj Itáliu za najlepšiu inscenáciu a za najlepší dekorácie. Kulisy. Ano. Takže vy vlastně tu katarzi, nebo to jak jste říkala, to mě zaujalo, tak vy to poznáte podle potlesku diváku? Nie. Nebo to musí být počas. Už počas. A to musí být nějak jako vevnitř, ne? Jakoby ve vás, že vlastně hrajete na maximum, nebo jak se to pozná? Jestli byste tady to uměl vysvětlit. To, že vlastně každé gesto, každá pauza, každá intonácia je zrazu úplne presná. Že úplne presná. Že nie sú presné len intonácie a povedzme gestikulácia alebo nejaká v priestore sa deje niečo, čo nie je úplne presné, ale všetko ide presne. Aj vaši kolegovia, aj vy, aj hudba, aj scéna, scénosled, že smievačka je presne vtedy, zasvietenie alebo rozsvietenie tých reflektorov je presne, hudobný motív je presne v takej intenzite, decibelovo, že vlastne je to jednoducho úplne, že sedí. Ako keď robíte, čo ja viem, čo potrebujete presne robiť. Bešamel musíte presne robiť, alebo croissant určite musíte presne robiť. A keď to robíte presne, tak ten croissant bude strašne chrumkavý a strašne dobrý. Ale keď už tam bude trošku menej masla, alebo trošku menej to bude v chladničke, alebo trošku menej bude rozvalkané to cesto, tak už to, áno, je tam to, ale chýba tam toto, alebo není tam toto. A jednoducho, keď je to tak plynulé, ako proste nejaké, neviem, ako by som to, k čomu by som to prirovnal, ako vlnobytie, že jednoducho tam nie je nikdy pauza. Vlnobytie je vlastne plynulý chod niečoho. A vy máte ten rozdíl mezi slovenským a českým publikem. Je v tom nějaký rozdíl? Určite. Rozhodne. A v čem? To neviem určiť. Vyskúšal som si to, dá sa to porovnávať s takým divadlom, keď cestujete aj na Slovensku, aj v Čechách. Kytice nemôžem porovnávať, lebo vidí to prevážne česká komunita. Niektorí, ktorí trebárs ma poznajú, ako tak prídu do Národného preto, lebo tam hrá aj Čongor Kašej, alebo sú to Slováci, ktorí tu žijú, ale je ich naozaj mizerná menšina. A aj môže ich zaujať to, že je tam nejaké veľmi dobré predstavenie Kytice, poznajú to, ale nehovorí im to nič. Keby to bolo Morho, alebo niečo o živote Jánošíka, tak už vlastne idú s očakávaním, pretože žijú vlastne s tým príbehom alebo s tými dejinami. Keď som hral s Radošinským naivným divadlom, v Branickom divadle sme veľmi často hrali a každú inscenáciu. A bolo to prekvapivé, že jednoducho slovenský divák reaguje povedzme tu a český divák reaguje tam. Že to sa nedá ako určiť dopredu, že vlastne tu budú reagovať títo ľudia a tam budú reagovať títo ľudia. Chodili sme aj do Zlína napríklad na festival. A veľmi, často sme chodili do Čech a potom si už zvyknete, že vlastne pri tejto pointe viac reagujú českí diváci a pri tejto pointe zase slovenskí diváci. A pri tej ďalšej pointe tam reagujú menej než tí Češi. Ale porovnávať, že vlastne, že kto ako vníma vlastne danú inscenáciu, postavu alebo nejakú tú spoločenskú tému, o ktorej hráme, to ťažko. Asi každý divák je rovnaký. A jak bojujete s českým jazykem teďkom, když hrajete třeba v tom Národním divadle? Je to pro vás oříšek, nebo už jste si, vy jste docela takový muzický, jak jste říkal, tak vy to asi slyšíte, že jo? Takže vám asi nedělá problém. Hlavne snažím sa, teraz bojujem s tým, že vlastne či mám rozprávať len čisto
česky, to znamená, že budú zo mňa vychádzať české slová, alebo mám sa sústrediť trošku aj na ten pražský akcent. To je těžký úkol. To je takový oříšek trošku. Takže s tím bojujete. Vy dostáváte charakterově výrazné role. Řekl byste sám o sobě, že jste typový herec? Určite, jednoznačne. Ja si myslím, že už dokonca som to aj pomenoval ešte na začiatku svojej kariéry, že určite som, ak nie typový, tak charakterový herec. Že vlastne nie som Hamlet, ale niekto akože z jeho okolia. Nie som Otelo, ale maximálne tak Jágo alebo niekto iný. Takže myslíte, že nehrajete úplně odlišní role, ale že vlastně všechny jsou takový podobný si? Ako to myslíte? Že vlastně že jako nemáte úplně odlišný role, že vlastně jako byste hrál, já nevím, prince třeba a třeba Babu Jagu nebo něco takového, že vlastně jakoby jsou všechny ty typově stejný, ty postavy. V princípu sú všetky rovnaké. Že vám vlastně nedávají, že vás jako zařazují do té škatulky typového herce, takže vám vlastně nedávají úplně nějaký protiklady. Nebo máte ten pocit, nebo ani ne? Když si tak jako vzpomenete na to, v čem jste všem hrál? Kým som bol mladý, tak samozrejme chcete si zarobiť a keď vás obsadia do nejakých malých rolí a budete tam nejaký v dave alebo jeden povedzme maďarský kňaz na Slovensku, keď hráme ešte neviem začiatok minulého storočia, kde vlastne všetko sa počas monarchie sa miešalo a vlastne boli aj Slováci, aj Moraváci, aj Maďari, aj Rakúšania a tak ďalej. Že všetko tak akože miešalo. A beriete všetko a hral som maďarského kňaza a potom častokrát som samozrejme dostával tie židovské úlohy, tak musím sa priznať, že teraz už po 50-ke už sa trošku stránim tým židovským úlohám, lebo viem, že už som dokázal, že viem zahrať aj iné postavy než židovské. Ale chápem režisérov, že Čongor sa na to hodí. Jednoducho, mohol by to zahrať Čongor, lebo on sa na to hodí. Jednoducho mám takú charakteristickú tvár, že jednoducho, alebo výraz, že jednoducho hodím sa na to. Jednoducho. Takže vlastne teďkom vybíráte si, když vám něco přijde? No, už si to môžem dovoliť, áno. To je skvělý, když se takhle vlastně někdo k tomu dopracuje. A ještě jsem se chtěla zeptat, vy jste v tom Červí proč hrál Lucifera, to už jsme tady zmínili. A já jsem se dočetla, že vy jste se vzdal, nebo nechtěl jste být zastupován kaskadérem a všechno jste tam dělal sám. Všetko nie, lebo niektoré veci vám ani nedovolia. Produkcia si nemôže dovoliť, aby herec sa zranil. Jednoducho on musí hrať aj ďalej. Keď sa zraní kaskadér, zavolajú iného kaskadéra a on to urobí. Ale toho herca potrebujete kvôli tvári, kvôli výrazu. A nemôžete si dovoliť, aby sa zranil. Takže to, čo sa dalo a bolo bezpečné, tak to som urobil, ale ostatné veci jednoducho vám ani nedovolia. Ani by som to nezvládol. Bolo tam jedno salto, ktoré by som nezvládol jednoducho. Ale keďže som bol v tom veku vtedy, že veľmi som dbal o svoju kondíciu a chodil som veľmi, veľmi intenzívne alebo často do fitka. A ležal som pod železami a všetko možné a tlačil som a ťahal som a všetko možné a drepy a všetko. Tak usúdil som, že vlastne aj pre mňa je vlastne prestíž, keď šéf kaskadérskej skupiny povie, že vy ste aký ohybný, vy ste aký mrštný, že vlastne, že dokážete niečo. A je to ako aj pre ego, tak, že vás tak pomazlí to ego, že áno, uznali ma, že som dobrý aj v tom. Je to dobrý pocit, určite. Je to, lebo samozrejme každá pozitívna kritika vás niekde posúva. Teda mala by vás posúvať a nie vlastne usadiť, že už nemusím, už som dobrý. To by sa vám nemalo stať. Ale obohatilo vás to nějak? Jasné, jo. Jasné. Že jste se to naučil vlastně takyhle třeba věci a potom, když byste dostal nabídku znova, tak už byste to znal a zase byste to udělal stejně.
Asi hej. Teraz už nie, teraz už... Už máme po té 50. Vek vás nepustí. Ještě jsem četla v nějakém rozhovoru, že vy jste říkal, že jste do herectví dal všechno a myslíte, že herec by měl do herectví dávat všechno? Že to bylo i na úkor vašeho Už neviem, osobního... ako som to myslel vtedy, že čo to je všetko? Všechno, že... jakože i na úkor osobního života. Aha. Že... Tak možno to platilo vtedy, lebo je pravda, že som bol veľmi intenzívne zamestnaný a vlastne využívaný. Keď som intenzívne spolupracoval s Radošinským naivným divadlom, tak vlastne pán Štepka keď už ste tam, tak vlastne už píše jednu rolu za druhou na vás, priamo na vás. Je to cestovateľské divadlo a vlastne takmer je dosť veľký problém, keď vás zamestnajú tam, že hrať niekde inde, lebo idete na týždňové zájazdy a vlastne ste preč z Bratislavy, ale hráte každý deň takmer. Že áno, aj si zarobíte, a je veľmi dobré vlastne vychytať si tie nuansiky, tie maličkosti, ktoré vás môžu posúvať. Neviem, či na to mám talent, alebo je to individuálne, že ja mnohokrát za svoju kariéru som si zapamätal také dôležité vetičky, ktoré ja som považoval za dôležité, aby som si ich zapamätal pre svoju budúcu kariéru. A pre každého je to niečo iné, že vlastne len utrúsi režisér nejakú pripomienku a ví, že aha, to má pravdu, to by sa mi hodilo aj, že keby som si to zapamätal a aplikoval už pri ďalších a ďalších inscenáciách, tak určite by mi to pomohlo. A to je dobré, ale musíte sa aj dostať k takým ľuďom, ktorí, alebo jednoducho pamätať si veci, ale hovorím, pre každého je dôležité niečo iné, čo ho posúva. A je třeba nějaká ta věta, kterou si říkáte do dneška při herectví nebo při tom, když něco tvoříte? A mohol by ste nám prozradiť? Áno. je úplne jedno, že akou metódou pracujete. Na škole sa zoznámite s Meyerholdom, so Stanislavským, s Čechovom, s Diderotom a tak ďalej, Artaud a mnoho iných veľkých tvorcov, ktorí aj prednášali a boli profesormi. A existuje Grotovského systém, existuje systém Bruka a tak ďalej. Tých vecí je mnoho. Ale keď nebudete pravdiví na javisku a diváci vám neuveria to, že to, čo hráte, tak ste tam zbytočne. Asi to je to gro. A byla by to i vaše rada pro naše posluchače, protože náš rozhovor se blíží ke konci, tak jestli i to vy byste jim poradil? Napriek tomu, že vlastne nás na škole učia profesionálne klamať, lebo celý život len klameme, nikdy nehrám Čongora Kašaja, akurát v seriáli Vytočmého agenta to niektorí hrajú samých seba, ale ani tam nehrajú samých seba, úplne samých seba civilných. Len majú vlastné mená a používajú vlastne vlastnú osobu na to, aby tam účinkovali, alebo aby ich obsadzovali a tak ďalej. Je to zvláštne, že napriek tomu klamaniu vy musíte byť pravdiví, alebo je dobré, keď viete dobre klamať. Niečo ako Copperfield, že vlastne dokážete oklamať toho diváka tak, že vlastne uverí vám, že naozaj ten Dustin Hoffman vyzerá naozaj ako keby bol mentálne postihnutý. V Reimanovi naozaj vyzerá, ako keby bol mentálne postihnutý. Pritom všetci vieme, že nie je. Ale zahrá to tak dobre, že vlastne dostane za to ocenenie, lebo to je fakt akože výborne zvládnutá rola, napríklad. Pre mňa sú také role, napríklad Misery nechce zomrieť. Kathy Bates. Fantastická. Monštrum. Taky si nespomenu jméno, ale vím, viděla jsem to. Catherine Z... Ne. Charlize Theron. Charlize Theron, Monštrum. Fantastická. Jedna z najlepších
ženských hereckých rolí, čo som v živote videl. Fantastická, absolútne fantastická. Já myslím, že jste to tak hezky uzavřel. Prečo? Lebo jej uveríme to, čo robí. Že naozaj rozmýšľa tak a vlastne niekedy jej dokonca držíte palce. Že tak úbohá je vlastne vo svojej podstate, ako nám ukazuje režisér a kameraman, že že nás vlastne vtiahne. Nerozmýšľame nad tým, že je to herečka, ale že je to ten človek. Takže váš poslední vzkaz je být pravdivý. Určite. A i když jdou ti lidé na ty přijímačky? Úprimný, určite. A pravdivý. Komisia vždy odhalí, keď sa na niečo hráte. Tak jo, tak já moc děkuji za rozhovor. Za maličko, ráda Děkuji, sa že jste stalo. přišel a přejeme spoustu úspěchů. Děkuji moc a hezký den.